koksu. Také veľké to tu je. Tam to je komín pred tebou. Však to ešte aj opaskované bolo dakedy. A pekný kotviací bod kebyže. Aha. No. Zase drevom vyložený. Že zase drevom vyložený. Pekne. Aha, no tam je ďalší horizont, no. Fú, ale toto neviem, či by som sa kotvil už. Ne. Však to je na, až na, až do živého. Ale tu sa dá zísť dole. Aha. Čo bolo, podľa mňa to je prepojené tam. Aha, aha, aha. Ty vole. Ale tu skaly to dajú boli. Hej. Jo, jo. Sú teraz čerstvé. Aha. Aj. Vidno, že sa odlúpli nejaké. Tam je tiež taká hĺbka, jak tu asi. Ja, to nie je ešte čo hĺbké. Hej. Ale ja neviem. To vyzerá to pevne? Toto tu je pevná, hej. Taká je, že... na kráľu, veď. A už jak uznáš. Už jak uznáš za hodné. Nakopnúť. Aspoň skúsim, no. Toto je... Ja tu budem požbejný zažívať. Toto ide tam, k tým dieram, čo si po nich vyšiel. A tam? Tam pôjde podľa mňa tej druhej diere, hej. Tu vyšiel. Sú tam aj nejaké dosky. Idem tu. To je veľký strach. Že vidno svetlo, hej? Jo. Áno, áno. Hej, hej. Aha. Dobre, tak idem ešte tu pozrieť, ale. Fajn. Ty kokso. Už sa máme dole. Celkom dobře. To vyzerá, keď si bol uväzenie. Ide to tam ďalej, potom ešte? Tá ide, ale cez zavaly. Idem pozrieť. Idem tam akurát nahliadnúť, dám vedieť. Kokos. Toto nie. Bob.
absolutnie mieszące to miejsce. Kokos. Tak dalej już jest zawał, a jest tam spadnuta taka wielka drewna ploszyna. Normalnie drewna ploszyna proste. Jest zupełnie zrutena, a dalej jest bardzo wielkie ryzyko iść przez tą ploszynę tam. Rozumiem, PTR, ta sa vrať späť. Prepínam. Idem naspäť, koniec. Hej, rozumiem, prepínam. Fúha, no toto je pekné, toto je pekné, kúkaj tam, aký otvor rastio, ty vole, tam vzadu. Ach, ty vole, nejak dole, asi stáde tu, jediná možnosť. Hej. Jo. Milión komárek. Aha. To je mucha, bo. Muchatronik. Muchatronik. Nové techno. Muchatronik. Krása. Raz čo, raz čo? Počujem ťa, PTR, prepínam. Prešiel som ten úsek tu a idem, skúsim z druhej strany vyjsť hore, či sa bude dať. Rozumiem, tu ťa čakám, ak sme išli dole, dobre? Prepínam. OK, zároveň aj pozriem, že čo sa tu ešte nachádza a pôjdem tam dole. Rozumiem, PTR, prepínam. Som v kontakte s tobou. OK, koniec. Asi nič, lebo tu sa asi nevyštveram, tu je akéby kolma skala. Aha. Že ešte dole, hej, možno trošku hore, ale už cez toto, už nie. Jasne. Tam je taká kolma stena. A som tak stade vyzerá, že to je kolme, že to tam by som sa nevyškrabal hore. Lebo tam za tým to pokračuje zas ďalej. PTR, si v pohode, prepínam. Áno, Rasťo, spustil som tu z hora jednu skalu, ktorá bola uvoľnená. Prepínam. OK, rozumiem, prepínam.
Dobre. Pohode? Pomaly? Dobre, dobre. Paradička, raz. Super, super. Dík. Ty vole. Takže tak.